Ahojte prváci, na dnešnej hodine prvovky si budeme rozprávať o pohybe živočíchov. Všetci dobre viete, že na našej planéte žije rôzne množstvo živočíchov a tie živočíchy rôzne vyzerajú. A okrem toho, že rôzne vyzerajú, tak sa aj rôznym spôsobom pohybujú. Otvorte si učebnicu prvovky na strane 38 na učive pohyb živočíchov. Na tejto strane máme rôzne živočíchy. Podľa riadkov si budeme pomenovávať, aké vidíme. Takže je tu mačka domáca, kôň, had, konkrétne toto je užovka a krtko. V závislosti od toho, ako sa pohybujú, ktoré zvieratko by ste vylúčili z tohoto riadku. Vieme, že mačka kráča, kôň kráča, had nekráča a krtko kráča. Do posledného okienka nakreslite zvieratko, ktoré sa tiež pohybuje kráčaním. V ďalšom riadku máme kačku, sumca, pstruha a šťuku. Zase porozmýšľajte, čo sa pohybuje iným spôsobom. Všimnite si, že ryby nemajú nohy a kačka jediná nohy má. Takže preškrkneme a ryby sa pohybujú plutvami pomocou plávania. V ďalšom riadku máme lastovičku, lienku, sokola a slimáka. Lastovička má krídla, lienka tiež aj sokol. Slimák krídla nemá. Takže slimáka môžeme preškrknúť. No a tie živočíchy, ktoré majú krídla, sa pohybujú lietaním. Zase do prázdneho okienka nakreslite ďalšieho takého živočícha. Ďalej máme vretenicu, blchu, húsenicu a dážďovku. Všimni si, že zvieratka nemajú nohy. A tie, ktoré majú nohy, teda blchy, preškrkneme. Takže vretenica a húsenica a dážďovka sa pohybujú plazením. Nezabudni v jednotlivých riadkoch do okienok nakresliť živočícha, ktorý má rovnaký spôsob pohybu. Teraz si spolu všetko pekne zopakujeme. Takže živočíchy sa pohybujú rôznymi spôsobmi, a to chodením, plávaním, lietaním a plazením. Živočíchy so štyrmi končatinami sa pohybujú chodením alebo kráčaním, ako to vidíme u koňa. Ale napríklad človek má dve končatiny a vďaka nim dokáže chodiť. Živočíchy, ktoré majú plutvy, sa pohybujú plávaním. Pomocou krídel sa pohybujú vtáky a pohybujú sa lietaním. No a živočíchy, ktoré nemajú žiadne končatiny, sa pohybujú plazením. Pohyb živočíchov je prispôsobený prostrediu, v ktorom žijú. Na pohyb používajú živočíchy rôzne časti tela, krídla, plutvy, končatiny. Tieto poznámky si prepíš do zošita a nezabudni si vypracovať domácu úlohu. Vypracovanú domácu úlohu a prefotenú stranu 38 mi pošli.